What's up? Vítajte v ďalšieho videa. Čo? Tak natáčame? No, natáčame, Mišo. Na Mix? Či na Ony? Na Mix, ale jednou som tu s Revolution 35, to je Ale toto kamoš. je iba iba prestovka, nie? Či to už natáčame? No začnem ty. No, dnes som tu v novom seriáli Produkty Redstone a dneska si ukážeme, ako si postaviť chladničku. To je maďarské. Žiadnu takúto blbosť, ako je trúlica, namiesto chladničky, to kašlem. Potrebujeme na to Amatér. tlačítko, Fuj. páčku, nejaký blok, Dispenzor. automat, dvere. Takto si dáme jedny dvere. Čo to chceš umraziť? Nie, potom si obídeme, potom si dáme, môžete si dať aj tu nohoj, nejaké tie bloky. Preto vyzerá ako pasce. Dole si dáte páčku na otváranie dverí, tu si dáte tlačítko, No čo tam, co to je na hovno? držubu. Tu si dáme nejaký blok, na toto si položíme dispenzor a ako môžete vidieť, to je Minecraft 1.3.2. Dáme si do toho nejaké jedlo. Môj Minecraft 1.3.2 To zabudol povedať. Áno, pretože mne momentálne nejako nejde spojazniť Minecraft. A máme hotovú chladničku. To je Takže. maďarské. Husté. Vieš, ak to bude hustejšie? Ukáž. Teraz som na velení ja. Ukáž mi to. A vidíte, vypadla nám kura a chladnička je hotová. Čus.